Cestovanie za chuťou je výnimočnou formou turistiky a získava si svoje uznanie. Regionálne jedlá, liehoviny a špeciality nie sú iba doplnkom zážitkov z ciest, ale stávajú sa ich cieľom. Vzhľadom na sezónnosť podkarpatskej turistickej ponuky stojí za to pamätať si, že turista musí jesť každý deň bez ohľadu na počasie. Preto vznikla kulinárska cesta Podkarpatské chute. Na nej možno spoznávať prekrásne výhľady i pochutnávať si na podkarpatskom jedle, lemkovskom, bojkovskom, podhoráckom či lasoviackom. V ponuke majú aj jedlá, ktoré kedysi servírovali na šľachtických dvoroch a v magnátskych palácoch. Nechýba tu ani kuchyňa, ormianska, tatarska, židovská, nemecká a ukrajinská, teda kuchyne národov, ktoré žili na podkarpatskej zemi stáročia spolu s Poliakmi. Jednou zo zastávok na kulinárskej ceste je Kombornia pri Krosne. Na historickom dvore môžete ochutnať dávne špeciality. Tu máme srnčí chrbát. K nemu potrebujeme kešu oriešky. Toto sú kešu oriešky v celku. Oriešky musíme pomlieť. A tu ich už máme pomleté približne na takúto hrúbku. Ďalej potrebujeme bielko. Bielko bude spojivom orieškov. Skrátka nám to všetko spevnia počas spracovania. A tým potom dochucujeme srninu. Dáme to na papier, na pečenie a touto orieškovou hmotou meso obalíme. Pridávame bielo k orieškom a miešame. Po usmažení dáme meso do rúry, zohriatej na 190 stupňov a pečieme približne 10 až 12 minút. Po biešťackých cestách, peši, v sedle či v historických vozňoch železničky sa dostanete do Cisnej. Tu sa lovci kulinárskych chutí určite nadchnú plnou misou jednoduchého, ale výborného jedla, ktoré zanechala bojkovská, respektíve lemkovská tradícia. Stará biešťacká kuchyňa pochádza z neskorého stredoveku. Sú to roky 1450 až 1500 a tak ďalej. Aktuálne sa snažíme zachovať túto kuchyňu. Snažíme sa oživiť všetky tie produkty, ktoré tu boli v dávnej minulosti na jedálnom lístku. Je to jednoduchá, ale veľmi chutná kuchyňa. Keď príde turista, môže spolu s nami pripravovať jedlo, naučí sa to a večer si ho skrátka ochutná. Práve robíme baraninu v tehle. Od slova tehla, pretože je to hlinená nádoba, v paške piška. To sa nedá preložiť. Tu v závislosti od miesta nazývali rôzne, väčšinou sa jej hovorí paška. Po vrstvách ukladáme zemiaky. Máme tu bylinky, biešťacké bylinky. Jemne posýpame, pridávame baraninu pokrájanú na kocky. Cibuľu, ako vidíte, pokrájanú na hrubo. Veľmi veľa cesnaku. Miestni obyvatelia tu totiž od dávna používali cesnak vo veľkom množstve. Hrubo nakrájanú mrkvu, ako vidíte, petržlen a zeler. Navrch dáme bylinky. Je tu majoránka, paprika, šalvia, meta. Úplne navrch ostatné zemiačky, zeler a petržlen.
Ešte cesnak a trošku majoránky. Nech sa páči. Prikrývame a keď máme chlebovú pec, vložíme do chlebovej pece. Keď chlebovú pec nemáme, použijeme bežnú rúru. Teplota 180 až 200 stupňov, približne 90 minút a naša tehla je hotová. V poľných podmienkach je možné zasypať to pahrebou a vyraziť si do hôr. Po návrate odkryjeme tehlu a jedlo máme hotové. Cestuj a jedz. Táto jednoduchá pravda nabáda k návšteve Bieščat. Do štedrých príbytkov, krčiem, taverien, šenkov a motorestov na Podhorí či severe kraja.